Som Petra Výberová, v redakcii Aktualit pracujem ako editorka spravodajstva, čo sa spája s obrovskou zodpovednosťou. Koronavírus nám ukázal, ako sa naše životy dokážu meniť zo dňa na deň. O tom, čo sa deje na Slovensku aj vo svete, chcete čítať aktuálne, ale hlavne pravdivé informácie. No a našou prioritou je vám takéto správy prinášať. V tomto extrémne náročnom období by to ale bez vašej pomoci nebolo možné. Ďakujeme, že ste nám verní. Spája nás zodpovednosť.